A teraz by sme si dali... Čo bude? Demikát, počujem, demikát, tam je na prianie a otecka má rád demikát, že? Tak, či nemá rád, ale zaspievať môžeme. Vieme všetci demikát? Pán učiteľ? Poslaží sa. No, jak sa začína demikát? Jak to bolo? Začína pán učiteľ. Demikát. Spokojný, dobre? Krížiky sedeli. Prstokladu pána učiteľa, všetko v poriadku? No, takže môžeme ísť ďalej. Má niekto nejaké ďalšie želanie? Nie, že mi poviete také, čo... No, čo by sme? Čo by sme? Čo by sme? Školu? Školu? Či? Ideme týmto. Jedna mačka, dve mačky, ideme týmto, dobre? Vieš to? To recitovanie. Dobre? No, ideme, jedna mačka. Môžeme? A potom pán učiteľ končí to tým raz, dva, tri, štyri a... Inak máme všetko nacvičené, to len akože to takto má byť. No, takže môžeme? Môžeme? Jedna mačka, dve mačky, najedli sa omáčky.